ahojte pri ďalšom videu. Dnes ideme skúsiť s Emuškou, s mojou dcerou stavať típi, taký ten stan indiánsky. A použijeme na také 4 dlhé konáre, alebo také tenké kmene z takých tenkých stromov. A uvidíme, ako sa nám to podarí, takže dnes to bude len taký test. Takže poďme sa pozrieť spolu na to, že ako to budeme postupne vyrábať a ako to vznikne. Máme tu klasický zelený špagát, ktorý každý z vás pozná, a starý kožený opasok, ktorý som dlhé roky nosil, ale sa roztrhal, tak ten zvyšok použijeme na zviazanie vrchnej časti tých totémových konárov alebo takých tých tenkých stromčekov. Spolu to zviažeme a uvidíme, ako to bude držať, a následne uvidíte, keď to postavíme, že či to má nejakú stabilitu, a následne budeme vedieť, že ako ďalej pokračovať. Tam dám hrubšiu vrstvu. Trhá sa. Je to stará koža. Tak niečo ešte hádam vydrží. Takto. Krivá podlaha. Použijeme staré plachty. Máme 3, uvidíme. Mám trochu málo plachiet. Ja som použil len túto stranu, tú zadnú stranu a túto bočnú. Tu ešte prípadne niečo pridáme. Ale celkovo tých plachiet bude málo. Takže pedu necháme takýto voľný. Bude to také akoby starodávne tienidlo.
na kúpaliskách. Keď používajú takéto typy na tienenie. Tu vidíme to typy, ktoré sme postavili. Sme použili takéto plachty, ale bolo by treba, keby sme tých plachet mali viac. Trošku keď sa posunie svetlo, tak tam bude aj viac tieňa a bude sa dať v tom typy ako oddychovať v tieni. Taká malá zábavka pre deti, takéto typy. Orech už zapustil pekne listy aj nové plody. Takže ešte menší pohľad z obidvoch strán na to typy. Keď bolo viacej plachy, tak sa dá pekne okolo celého obložiť. Máme také slnečné typy. Čakáme na tieň. Keď bude viacej plachie, tak bude viac tieň. Musíš strihať potom to tak. Sa blíži búrka, takže ešte skúšame druhú vrstvu. Minulá bola prvá vrstva, teraz bude druhá vrstva, ale vonku dosť hrmí, takže budeme len dúfať, že je dosť teplo a že to rýchlo vyschne. Pretože teplo naozaj je, len ten dážď by tomu asi nepomohol. A tak uvidíme. Stíhame.
A ešte vám ukážem smrek, ktorý som pred rokom v januári v mraze sadil na tomto mieste. Myslím, že to je na videu na YouTube. Vykopal som v mraze takúto vrstvu zamrznutej zemi som odkopal a potom asi 20 cm do hĺbky som ešte vykopal, tam už bola zem nezamrznutá. Tam som zakopal, podotýkam, v januári tento smrek, ktorý sme používali ako vianočný stromček, taký dekoratívne malý. A teraz po roku a pol zhruba som ho odhalil, on bol v takej klietke ochrannej proti diviakom a srnkám, aby ho neobžúvali. Tak teraz ho v lete odhalím a uvidíme na zimu, možno na jeseň ho znovu zakryjem pre istotu. A teraz mu trošku voľnosti nechám, nech môže trochu vyrasť. Ale je takom pekný. Pekne zapustil ihličie z každej strany. Ešte môžeme z druhej strany sa pozrieť. Tie dreva tam nechám pre istotu okolo, keby náhodou chceli kosiť, aby náhodou do neho nešli. Aby ho neposekali. A lipu som trošku ošklubal. Okolo nej nejakú trávu, tiež trochu vyrástla. Takže fajn. A keď sa pozrite, tak obloha je tmavá. Bude z toho možno nejaká búrka. Uvidíme.